Aha, dobre, tak tu mám šípočky 2-1. Fajn, tak beriem späť. No a teraz, čo tá dynamika? A síce chcú kráčať tou koncernovou cestou, ale možno nie tým najúžším golfským prúdom a nechcú byť tí klasickí oktaviáni. No, plakali sme, že zimy už nie sú to, čo bývali. A teraz tu máme 15-20 stupňov pod nulou. Akurát, áno, prichádza to neskôr, možno mesiac až dva a potom sa toho nevieme zbaviť do apríla, mája. V každom prípade je tu Cupra Leon a nič nové na svete, len sme už testovali a tento nie je veľmi iný, akurát je hatchbackový. Akurát Cupra začína liesť do kapusty Seatu, doteraz sa držala tých svojich 200 plus koní a teraz uviedla nové motorizácie. My máme 1.5 TSIčko 150 koňovú, čiže je to trošku už o imidži a nie o tom výkone. Ale táto motorizácia ma nanovo nadchla, výborne sa správa v zime a to nie je jediná disciplína, kde sa Leon správa dobre v zime, to si rozoberieme. Akurát tú spotrebu 100 km sme si ešte nerobili, tak na tú vás pozývam. Poďme zistiť, akú spotrebu dá Cupra Leon pri minus 10 stupňoch. Ako vidíte, Leon je krásne vymrznutý, veď do rána bolo minus 15 stupňov. Nechtiac som ho dokonale vychladil aj zvnútra, lebo tu nocoval s pootvoreným oknom. Ale aspoň si môžeme overiť, ako mráz ovplyvnil jeho palubné systémy. Prvá disciplína, v ktorej funguje Leon úplne parádne, je podľa mňa infotainment, ktorý aj v tejto teplote, alebo v tomto mráze, koľko mi teraz ukáže, minus 11, funguje okamžite, jeho odozvy sú rýchle, čiže ak si chcem napríklad nastaviť teplotu v kabíne alebo vyhrievanie, tak proste to viem urobiť ihneď, nemusím čakať, kým sa to celé nejak rozbehne a naloaduje. Páči sa mi, že si môžem úroveň alebo intenzitu vykurovania alebo chladenia takto jednoducho a priamo voliť. Podobný princíp by som zvolil aj pri sedačkách, ale nedá sa. Vlastne musím rozkliknúť sedačky, až tam si zapnúť vyhrievanie, alebo na druhej strane. To mi príde trošku, mohlo to byť jedna sedačka na tejto strane, jedna na tejto a tiež tri guličky. A idem raz, dva, tri. Nie, tu si to musím rozkliknúť. A podobne, keď si dám vyhrievanie volantu, takto cez volant, tak nikde nevidím intenzitu, ak sa nemýlim, tak nevidím jeho intenzitu. Vidím, že sa mi vyhrieva. Aha, dobre, tak tu mám šípočky 2-1. Fajn, tak beriem späť, pretože inak by som musel ísť do klímy, kde som teraz bol, a tu vidím vlastne intenzitu vyhrievania. Takže prvá disciplína za nami, no a poďme štartovať a poďme si ukázať vlastne druhú disciplínu, a to je, ako rýchlo sa zohreje motor 1.5 TSIčko aj v tejto zime. Dúfam, že sa to potvrdí, pretože keď som robil spotrebu v meste, tak to bolo extrémne rýchlo. Leon začínal kúriť už po 4 minútach a 2 kilometroch jazdy. Voda v okruhu dosiahla 90 stupňov po 8 minútach a 8 kilometroch, kedy na obchvate pri 90-ke točím 1750 otáčok za minútu. Na 90 stupňovú teplotu oleja si musíme počkať ďalších 7 minút a je teda dosiahnutá celkovo po 15 minútach a 23 kilometroch jazdy. To sa už ale nachádzam na diaľnici a pri 130-ke točím 2450 otáčok. V tomto tempe strávim presne 20 diaľničných kilometrov. Pri zjazde z diaľnice na Hronskú Dúbravu odčítam spotrebu 7,8 litra na 100 kilometrov. Trošku to tak, aké korešponduje s našim meraním z Bratislavy do Banskej Bystrice, kedy sme dosiahli, respektíve vašo, 7,4 litra na 100 km na diaľnici. Tak poďme na to medzimesto.
Pri predchádzajúcej pokusnej jazde na trase Brezno-Banská Bystrica som plynulou defenzívnou jazdou dosiahol spotrebu 4,5 litra benzínu, čo je šialene dobré. Teraz ma po zjazde z diaľnice čaká 6,5 podobne ľahkých kilometrov, potom však v Trnavej hore odbočím do úzkeho stúpania na Ihráč a Nevoľné. Tento úsek je náročný na spotrebu, ale aj na prúženie. Leon má tuhšie naladený podvozok, ale veľmi dobre berie aj nerovnosti. To si vždy vyskúšam už na tom hupe cez železničné priecestie za Trnavou horou. A potom to, ako zatáča, následne v serpentínkach smerom na Ihráč. No a taká finálna skúška je tu pod Nevoľným. Tu je taká veľká zákruta, veľký vracák, kde to proste tak trošku na hulváta pustím a nechám to zatočiť a vlastne zisťujem, čo urobí podvozok aj v spolupráci s elektronikou. Takže, takto nejako ho vypustím a normálne, aj keď je tam dosť z asfaltu vyďobnuté, zatočím. Dobre, teraz sa to máličko šmíkalo už, ale v podstate celkom pekné zásahy elektroniky to smerovali. Samozrejme, keby som to podržal pod plynom, tak dokázalo by to ešte asi lepšie sa odtiaľ vytiahnuť, ale v podstate nebol tam nejaký taký zásah, ktorý by ma proste zastavil, zbrzdil alebo nejako proste ten prejazd výrazne narušil. Takže veľmi pekne nastavené a naozaj je to zatáčanie veľmi agilné, pekné. Z Nevoľného sa plynule spúšťam po úpetí Štósu až, ako by povedali Lasica so Satinským, do večne zasneženej Kremnice. Toto je miesto, kde normálne odpisujeme spotrebu ako v prejazdovom bode v Kremnici. No a keď sme v meste, tak mi napadla tá mestská spotreba v Banskej Bystrici. Tam v podstate štartujeme vždy so studeným motorom a bolo minus 13, takže je to relevantné. Dosiahli sme 6,3 km, čiže fajn. A treba dodať, že náš okruh začína takou dosť pasážou do kopca. Čiže poprvé mal som motor zohriatý i hneď, asi po 1,5 km. Mi kúrilo. A po druhé, že aj napriek tomu, že ideme do kopca, ideme na sídlisko Sásová, tak prvý prejazdový bod pri Šelke bol so studeným motorom a do kopca 9,5 litra na 100 km. Čiže naozaj veľmi náročná pasáž pre auto na začiatok a spotreba naozaj aj tých 9,5 v tom prejazdovom bode za tých podmienok výborná. Z Kremnice smerujem cez Turček na sever po jednom v úvodzovkách z najfajnovejších úsekov slovenských ciest prvej triedy. Pred Turčianskými Teplicami zatáčam naopak na jeden z najkrajších cestných priesmykov na Slovensku. Jazdu cez Šturec si vždy všímam a užívam. Tu zbytočne nepridávam, ale snažím sa držať rýchlosť, nebrzdiť a sledovať, čo robí riadenie a podvozok. Hore krásne zasneženým Štúrcom. Chcem ešte pridať trošku pochvaly na sedačky. Sú také športovejšie, ale výborne sa v nich cítim. Zapadnem ako do korítok. No a teraz, čo tá dynamika? 150 koní, 110 kW, myslím si, že veľmi slušných. Na bežné používanie úplne postačujúcich. Je to svižné, keď potrebujete. Aby sme si dynamiku Leona vedeli porovnať so zvyškom sveta, prehnali sme ho z 50 na 100 po rovine aj do našeho normovaného kopca. Zhoršenie pružného zrýchlenia má plus mínus rovnaké ako Golf alebo Seat Leon s 1.5, čo znamená, že s menším motorom vás predbehnú iba hybridy a vy predbehnete väčšinu bežných dízlov. Smerom z kopca oceňujem prácu Mild Hybridu. Ten prispieva k tomu, že motor sa odpája nepostrehnuteľne, Leon krásne plachtí a po zošliapnutí brzdy sa motor pripojí a podradí. Čiže motorom brzdíte iba tam, kde potrebujete. A toto sú dostupné dizajny obrazoviek na digitálnom panelovom štíte.
Zo Štúrca do Banskej Bystrice už iba klesám a spotrebu aj s pomocou mild hybridu znižujem. Na Šelku dorážam s výsledkom 6,3 litra na 100 km. Čiže podľa mňa veľmi slušný výsledok a zoberme do úvahy, že sme natáčali. Veľa sa tam stojí, to znamená, tá spotreba je vždy trošku vyššia a ten motor je v podstate v zábehu, má 2000 km. Ak to chceme porovnať s autami z našej tabuľky, tak tiež si musíme uvedomiť, že síce mestský okruh začíname so studeným motorom, ale práve tento kombinovaný 100-kilometrový už s teplým. Čiže keď to všetko nasčítame, tak až 1 liter by sme z toho ešte mohli oholiť a to znamená 5,5 litrová spotreba a tam máte diaľnicu, máte tam Šturec a máte tam tých minus 10. Teraz je už príjemných minus 4, ale ešte aj v Kremnici bolo minus 8, takže myslím, že to bolo celý čas relevantné. A hlavná otázka teda, prečo Cupra Leon? No, jednoznačne preto, že to je pekný, sexy kus auta. Zvlášť v tejto červenej Desire metalíze. A pri pohľade odzadu mi pripomína malý Formentor. Veľmi sa mi páči. Odporúčal som ju kamošovi, ktorý si chcel kúpiť oktávku dieslovú, ale teraz je na ňu veľká čakačka, vravím. Tá medzimestská spotreba je úplne úžasná ako dieslová. Pozri sa na to. A on mi odpísal, vieš čo sa mi zdá, že to je pre takých mladých faganov auto. A ja, že prosím, toto je práve pre tých, ktorí sa chcú trošku odlíšiť a síce chcú kráčať tou koncernovou cestou, ale možno nie tým najužším golfským prúdom a nechcú byť tí klasickí oktaviáni. Ja by som to určite volil. Zvlášť, keď viem, že oktávka liftback stojí 29 000 s automatom, s DSG-čkou a s touto 1,5-kou TSI-čkom a za tie isté peniaze by som mal tento Leon. Čiže akurát by som zvažoval, či liftback alebo hatchback, ale určite nie nejaký image a design. Tam by som bol rozhodnutý už určite. A posledné, pochvala tej 1,5-ke TSI-čku. Nie sme nejakí odporcovia troch valcov, ale sme v dobe, kedy 4 valce aj 1,5-ka proste poteší a poteší vás jej pekný chod a krásna spotreba. Pre mňa to bolo príjemné zväzenie a určite odporúčam. Od Cupry síce niečo, čo by ste nečakali, nie niečo také nabúšené a proste hyperšportové, práve naopak taká voľba rozumu a možno k tomu nejaká taká štipka, posypanie toho imidžu a možno osobitého dizajnu. Ďakujem za sledovanie, vidíme sa na budúce, ahoj. Takto relaxujem pred druhou stranou, kde nás čaká náš šľapná mína. Že ručná brzda pripojená. Ale Ferko, ja som čakal, že to bude viac akože zahryznuté. Keby to Šulko nenatáčal, tak to doma urobím násilne, ale... Tak divan, teraz sa ukáže, či si dobro vyjednal. Tak, sestrička ide teraz odsávať.